Przed oknem, za oknem stoi Mikulas. Mikulas powiedz nam, co w tom gości nas. Pre zlé deti korbáče, pre tie dobré koláče. Každoročne o takomto čase príde aj do Žarnovice Mikuláš rozsvietiť vianočný stromček na námestí. Urobil tak aj tento rok, keď v piatok na koči v sprievode čerta a aniela za veľkej podpory detí stromček rozsvietil. Malo to len jednu chybu. Nedoniesol sneh. Ja som ho niesol, len po ceste bolo viacej oblasti, kde nebolo sneh, tak som ho musel, tak som si ho zobral málo. No tak neostal. Na budúci rok si určite zoberiem viacej toho snehu. Aj keď sneh teda nebol, deti ale presne vedeli, čo by chceli od Mikuláša dostať. Nejaké Kinder Lego! Myslíš si, že dostaneš? Zaslúžiš si? Hej, lebo som dobrá a to mne chutí, to zjem. Hocijaké sladkosti. Tuchlík. Bol si dobrý? Myslíš si, že si ich zaslúžiš? Sladkosť. Myslíš si, že si zaslúžiš? Bola si dobrá? Áno. Ako sa ti tu páčilo dnes? Dobre. A vy by ste čo chceli dostať? Ja tiež sladkosti, samozrejme. A dostanete, myslíte? Samozrejme. Aby ani Mikuláš neobyšiel zo Žarnovice na prázdno, deti si preňho pripravili bohatý program. Vystúpili deti z materskej školy, z základnej školy, ktoré mali vlastnú iniciatívu a nacvičili si svoj program. Potom vystúpili dievčence a chlapci z tanečného súboru Čercheňa, ktorý vedie Lucka Šarkeziová, a takisto vystúpili kočky z Junior Divas, ktoré vedie Romanka Danišová. Samozrejme, nezaobišlo sa to v závere bez rozdávania sladkostí. Nie všetkým sa na mieste ušlo, ale určite kto si do rána nechal na okne vyčistenú čižmičku, určite mu ju Mikuláš naplnil.